tak vo väčšine prípadov je to chrbtica. A v tejto dobe je to chrbtica naozaj možno v 80-90% prípadov. Naozaj je to takto vysoké percento. Čiže pokiaľ vám z ničoho nič vyletí tlak a tep a máte ho pritom celý život úplne v poriadku, to znamená štandardných 120 na 80, alebo niekto má trošku nižší 110 na 70, ono to variuje a zrazu mám tep 200 na 120, tak samozrejme môže byť za tým chrbtica. Vo väčšine prípadov je to buď vrchná časť hrudnej chrbtice priamo, lebo odtiaľ idú nervy, ktoré mozog používa na zvýšenie aktivity srdca. Je to tzv. Sympatická časť nervového systému. Sympatikus. A pokiaľ je to v bloku, čo v tejto dobe býva, lebo je veľa ohybu, čiže trpí nielen spodná časť krčnej chrbtice, ale vrchná časť hrudnej, budete viacej plátničky vytlačať predmetným spinálnym nervom, a mozog to potom z dlhodobého hľadiska zase vyrieši tým, že vám tam stiahne svaly a zablokuje vám tú vrchnú časť, čo vám zovrie chrbticu a zovrie vám takisto nervy. Zhorší sa ich cievne zásobenie, čiže zhorší sa zásobenie nutrientami a kyslíkom a aj tento drobný výkyv v cievnom zásobení pôsobí na prenos elektrických vzruchov. Čiže štandardne je, myslím, prenosová rýchlosť elektrických vzruchov 200 metrov za sekundu a stačí, že to v prípade týchto extrémne dôležitých nervov klesne o možno 10%.